appétit. Ahoj. Neverím. Naozaj sme sami? Všetci odišli privítať Jirguša. A ako ich poznám, zvrhne sa to na ukecanú párty asi tak do polnoci. Wow, super. Konečne bez Bohuša. A bez Jula číhajúcim za dverami, čo? Inak keď tak nad tým rozmýšľam, asi by som si mal začať hľadať nejaké iné bývanie. Vlastný byt, to by naozaj nebol zlý nápad. Čo? Aby sme sa už nemuseli skrývať. Aj keď skrývanie s tebou ma to zbaví.